Ahojte, o pár dní tu máme marec, ktorý je bohatý na nové sety. Tých je až 52 a dnes sa na ne pozrieme. No a čím začneme, je to niečo nádherné a neviem ani, či treba samostatne rozprávať a predstavovať Snehulienko ako takú. V sete nájdeme všetky postavy od trpaslíkov cez princa, zlú čarodejnicu a samozrejme hlavnú hviezdu Snehulienku. Čo ma na tom najviac teší je, že vizuál figúrok a celý set je situovaný do rozprávky z roku 1937, ktorá mimochodom bola vôbec prvým filmom od Disneyho. Set teda stojí 220 € a vôbec nie je malý. No ale rozhodne je to niečo, čo musíte mať. Chuťovka pre fanúšikové jednotky od Techniku. Monopost, ktorý ide o techniku, je fakt bomba a ako býva zvykom, je veľmi interaktívny. Formulu viete ovládať napríklad tlačidlom hore alebo samostatným volantom. Rovnako tak otváracie krídlo, ktoré je inšpirované systémom DRS ako na skutočnom monoposte. A to z tohto setu robí skvelý doplnok zbierky každého fanúšika v jednotky. Spolu s ním sa zväzie aj ďalší prekrásny model Formule, ale od Icons, a to monopost Ayrtona Sennu z roku 1988, alebo ešte menšia formula od McLarenu, zasa zo Speed Champions. Keď zostaneme pri technike, tak zo Speed Champions ešte dostaneme Mustang Dark Horse, túto perfektnú pretekárskú dvojku BMWčiek a aj túto krásnu Audinku. No a tých formúl je ešte zo pár, napríklad aj tento krásny McLaren od Techniku, ktorá je ako keby zmenšená varianta toho veľkého monopostu, ktorý sme spomínali ako prvý. A ešte táto krásna motorka Kawasaki Ninja. Ďalej tu máme 5 setov z 25. výročia Star Wars, ktoré sme si už rozoberali v samostatnom videu, tak tu hlbšie nezabrúslím. A určite sa oplatí na to video pozrieť, lebo sa dozviete aj zo pár zaujímavostí. No a rovnako tak nám dajte odber, aby vám do budúcna neušlo zo sveta Lego žiadne video. Ešte R2D2. A na záver Millennium Falcon. Potom tu máme skvelé sety zo sveta Harryho Pottera, napríklad toto lietajúce auto, Hagridovú chatrč a soviareň spolu s lodenicou, ktoré sú ako prvé sety k novému modulárnemu Rockfortu. Ale to, na čo sa teším najviac, je triediaci klobúk, ktorý obsahuje aj zvukovú kocku, teda po stlačení klobúka vám vďaka nej klobúk povie, do ktorej fakulty patríte. Tento set určite budeme kupovať a na kanále si ho zrecenzujeme, takže sa máte na čo tešiť. Ďalej s Brigheadou prídu figurky z Harryho Pottera a Väzeň z Azkabanu. A tu za fakt dobrú cenu 49 € dostanete 5 postav a to mi príde ako dobrý deal. Ešte sa dočkáme Zakázaného lesa, kde je napríklad Hrdozobec alebo Hedvigy na privátnej ceste. Kreator mám strašne rád a po žirafe, ktorá vyšla tento rok, príde v marci, je taká pre naše končiny už trošku typickejšia líška, ktorá sa dá prestavať aj na sobu. Kreator ešte púšťa tento perfektný set morských živočíchov, z ktorého ide taký hľada sa nemovaj, ale vyzerá fakt super a môžete ho využiť napríklad na rozšírenie setu akvárka. Ak sa o živé rybičky viete postarať asi tak dobre ako ja, tak pri týchto legových nebudete musieť každý týždeň chystať pohrebnú ceremóniu. No a konečne už prichádza aj Stitch, ktorý je fakt bombový a je to vizuálne jeden z najkrajších Lego setov, ktoré som videl. Disney ďalej prináša z obľúbenej rozprávky Encanto tento Izabelin kvetináč, ktorý je otvárateľný a ku ktorému dostanete aj figurku Izabely. No a v Encanto ešte zostaneme setom Mirabelinho rámika a šperkovnice, ktorý bude parádnym darčekom pre dievčatá. Jednak si viete postaviť náramok, ktorý viete odložiť práve do šperkovnice a do štýlového rámiku viete dať fotku. Na edícii duplo príde Elza v začarovanom lese a Mac z McQueena. Na edukačné účely Planéta Zem a Mesiac na obežnej dráhe od Techniku, ktorý si tiež určite zaobstaráme a na kanále sa im povenujeme. Pretože konkrétne tento set je veľmi edukatívny v chápaní pohybu našej planéty. Z vesmíru dostávame ešte ďalšiu nálož v podobe prieskumného vozidla s posádkou na Marse, alebo vesmírnu loď na prepravu ťažkého nákladu, alebo ešte tento menší set vesmírneho nakladača. Takže si s prehľadom môžete skúšať, čo bude možno za pár rokov realitou, keď sa dostaneme na Mars. A pretože som nadšen zo vesmíru, sa nám podarilo spojiť s ďalšími takými, ktorí prevádzkujú najväčšiu stránku, blog a YouTube kanál venovaným vesmíru v Československu a pripravujeme pre vás sériu venovanú Lego a vesmíru, takže sa máte na čo tešiť. Ak tu máme aj nejakých Ninjago nadšencov, tak Ninjago dáva fakt veľkú nálož a čím začnem, musím povedať, že po dlhom čase je toto taký Ninjago set, ktorý naozaj stojí za to. Jednak super figurky, ale celý vizuál buildu je strašne krásny. Tento set dostávali v promoverzii aj veľkí youtuberi od Lega, kde k tomu dostávali takú akoby diorámu a set bol postavený na vode, no a to vyzeralo fakt neskutočne. Okrem neho ale vidia aj Dojo vlčej masky, ktorý je dosť veľký a je omnoho viac hrateľnejší ako napríklad predchádzajúci set. Z Ninjaga ďalej dostaneme ešte aj Kaio robotický oblek, a trošku väčší v porovnaní s napríklad Lloydovým robotom. A síce už asi 80. robot od Ninjaga, ale tieto sety sú také Bionicle môjho detstva, takže preto mám absolútne pochopenie. Ďalej Arin a jeho Bugina a
A tiež veľmi známy z Ninjago seriálu Mladé Ryu a ešte Kai a bitka so zdrojovým drakom. No a toto je ďalší z mojich favoritov a opäť set, ktorý budeme kupovať, aby sme ho postavili. A ďalší set, ktorým sa už budeme blížiť k stavbe stredovekého mesta, ktorom námestie určite nemôže chýbať. Nejdem ani do hĺbky, v čom je tento set taký perfektný, na to bude ešte dosť času, keď to budeme stavať, ale už teraz sa ho neviem dočkať. LEGO ešte v marci štartuje spoluprácu s Nintendom na novej téme Animal Crossing, ktorá vzniká na základe hry na Nintendo. Setov z tejto témy vyjde celkovo 5. Prvý je teda tento Nook, Scranny a Dom Rosie, návšteva u Isabel, Bunny a aktivity v prírode a Julianová oslava narodenín. Najmladší fanúšikovia Spidermana, ktorí poznajú seriál Spidey and His Amazing Friends, si prídu na svoje. A to nielen touto skvelou základňou, kde majú hlavné trio, aj spolu s Iron Manom, ale aj napríklad týmto autičkom s vrtákom, v ktorom je Miles proti Elektre a Spidey a Gwen proti väčšnému rivalovi Goblinovi. Napíšte do komentárov, ktoré zo setov sa vám páčili najviac, no a ktoré by ste určite chceli kúpiť. Ďakujeme za podporu a vidíme sa na budúce. LEGO zdar!